Ak hľadáte svoje nové bývanie alebo skvelú jedinečnú investičnú príležitosť, vítajte v projekte Slnečnice v Bratislave v časti Petržalka. Poďte sa s nami pozrieť na tento nádherný dvojizbový štýlový byt. Byt disponuje podlahovou plochou 51 m2, ktorú doplňa výmera balkónu ďalších viac ako 7 m2. Obrovskou výhodou tejto nehnuteľnosti je práve fakt, že sa predáva kompletne zariadená. S celou touto krásnou kuchynskou linkou, ktorá je vybavená elektrospotrebičmi ako napríklad veľká umývačka riadu, elektrická rúra alebo nová, úplne nepoužívaná sklokeramická barná doska. O skutočne príjemnú atmosféru, najmä v letných mesiacoch, sa postará klimatizácia s 2 interiérovými jednotkami. Spálňa je skutočne bohatá na priestor. Je o výmere 14,66 m2 a je z nej výstup na krásny balkón, ktorý sa ťahne pozdĺž celým bytom a je prístupný tiež z obývačky. No a ak vás táto nehnuteľnosť zaujala, neváhajte ma kontaktovať. Moje meno je Nikoleta Juráková a som z realitnej spoločnosti Primus.